S Filipom sme sa dohodli na spolupráci a pod môjim vedením sme sa rozhodli radikálne zmeniť jeho telo a životný štýl k lepšiemu. Verím, že Filipov príbeh vám poslúži ako dôkaz, že zmeniť svoje telo môže naozaj každý, pokiaľ vie presne, čo má robiť a zahrizne sa do toho naozaj zodpovedne, čo Filip aj spravil. Hop, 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 jedna, druhá, pome. Moje meno je Filip a mám 27 rokov. 5.2. sme začali, hej? 5.2. A v podstate koniec challenge 31.5. No a čísla sú veľmi jednoduché. Začínal som na 110 kilách. A momentálne sa nachádzam na 82,5. V priebehu 4 mesiacov je to 27,5 kg zatiaľ. A určite nekončím. Ešte mám čo dať dole. Sám som si to musel uvedomiť hlavne. Lebo všetci mi to hovorili. Určite by mi nebolo vidno proste takto tvár, hej. Ja som si to tak nejako uvedomoval, ale asi nie do tej miery, že by to bolo už tak zlé, ako to bolo. Ako keď som sa pozeral teraz včera na nejaké fotky a som si tak uvedomil, že už to bolo cez čiaru. Tak, super. Ramená to už na to. Ja som sa zobudil a prvé, čo som nejak riešil, bolo, že čo si dám, tak som si dal to, čo bolo. Ja nehovorím, že to bola pizza proste stále, ale nebolo to dobré. To boli nejaké hociaké párky masné, alebo proste saláma, neviem, všetko možno. Bolo to ťažké sa s tým vysporiadať a uvedomiť si sám, že čo chcem v živote a vlastne prečo to chcem robiť. Treba v tom nájsť životný štýl. A nie treba v tom hľadať to, že je tu teraz drastická dieta a teraz sa 4 dní nebudem jesť, lebo ja neviem, som olizol sviečku medovú, vieš? Nie, určite nie. Je to jednoduché, paradoxne je to veľmi jednoduché. Jem také jedla, aby som dodal tomu svojmu telu to, čo potrebujem. Dá sa to udržať dlhodobo. Ale všetko by som to zhrnul do toho jedného balíčka, že je to životný štýl. Že keď ideš do obchodu, tak sa pozeraš proste, čo ti vyhovuje. A zmanéžoval som si to tak, aby som aj bol spokojný, aby som proste nebol hladný. A už tam to začalo sa meniť proste celé to myslenie, hej, že si ten deň proste rozplánoval podľa toho. Že teraz sa napijem, teraz sa najem, teraz spravím toto, teraz hento, potom sa idem znova napiť, proste. To je základ toho celého, podľa mňa. Že si hačeš systém do dňa. To je jedno, či je to strava, či ideš na vecko 7 krát, alebo proste hocičo, ale hačeš si systém. Ale hlavne je, musí byť človek odhodlaný a nesmie to odkladať na pondelky a ďalší pondelok a hen ten pondelok a ten. Nie, proste ja som spravil sek, bum, a manažoval som si dni. A zrazu som cítil aj na sebe, že som trošku viacej usmiatý a proste, neviem, menilo sa to postupne, ale dosť rýchlo, radosne. Bol strašne negatívny človek. Ľahko som vybuchol hrozne, keď, ja neviem, nebolo upratané, hej, pritom ja som to mohol spraviť, ale bol som lenivý. Mm. Ale proste som vybuchol na druhých a to by sa nemalo robiť. No, najviac to vnímala Siska podľa mňa, lebo však tým, že bývame v Bratislave od rodičov preč, tak to vnímala asi najviac ona, že ten systém sa zaviedol a že proste musím striktne dodržiavať to, že som si sám sebe dal. Nie, kto mi niečo naordinoval, ale ja sám sebe som si ten systém zaviedol. Ale by som sa vrátil trošku do histórie, lebo ja som kedysi dávno, 8 rokov dozadu, cvičil. Schudol som tiež dosť rapidne a moji rodičia vtedy paradoxne necvičili a nechápali to, čo robím. Že ja som si ráno zobral vločky, zalial som si ich mliekom, dal som si do toho kakao
A jedol som to. Ale jedol som to popri tom, ako sme sadli do auta, išli sme na cvičák za otcom, kde mali akciu a varili kapusnicu a jedli udené koleno popri tom, hej. A teraz sa to vlastne otočilo, že ja som bol ten, ktorý si ráno spraví biely rožok so salamou, hej. A oni paradoxne si dali buď nejaké vločky, praženicu, takto. A pozerali sme na seba, že jak sa to otočilo. A pritom ja som vedel, že sa to otočilo. Ja som im aj kopec vecí radil, ako cvičiť, akú má techniku. Ale sám som nič nerobil proste. Bol som úplne taký bez života. Tým chcem povedať to, že moji rodičia to momentálne chápu. A myslím si, že to chápu lepšie, lebo sami vedia, ako to je. A oni ma veľmi v tom podporujú a hoci kedy môžem prísť domov, hoci kedy sa tu môžem ukázať, ale proste nájdem tu všetko, čo potrebujem na ten deň. Lebo aj oni sa nejak tak vo svojom živote zmenili a proste majú v tom systém. Takže okolie super. Horšie to je so starkými. Je to také srandovné, ale zvykli si ako aj starky v podstate, keď som tam bol, tak mi núkali, čo ti dám, minerálku môžeš, alebo ti dám čistú vodu, alebo tu máme šunku, jak to ty nemôžeš, alebo koláče, nedávaj mu to, alebo netýr ho, proste je to milé, že tí ľudia sú takí, že wow, hej, že proste fakt vidíš, na komu reálne na tebe záleží. Ono si môže povedať človek, že to je taký tlak zo začiatku, že ľudia proste tomu neveria, alebo nevidia výsledky a tak. Áno, ja som tomu neveril. Ale výsledky dopomôžu k tomu, aby ti uverili, ale zase na tej druhej strane, už keď hovorím celé okolie, celá rodina ti hovorí, že by si mal niečo so sebou robiť a už potom vidia, že robíš, tak už ťa začnú podporovať. A keď už si nastavíte tú hlavu a chcete zmenu, tu nejde o to, že teraz budete chodiť do fitka a prvé, čo spravíte, tak si kúpite gainer, potom si do toho zamiešate ešte proteín s pretréningovkou a večer pred spaním si dáte kreatín do žily. To sú tiež také tie názory proste miliónov ostatných ľudí, ktorí v živote nič pre seba nespravili. Prvá zásadná vec, keď idem do fitka, idem tam pre seba. Idem cvičiť pre seba. To znamená, že či sa na mňa pozerá Jožo z Medzilaboriec, alebo Anton z Osenice, je to úplne jedno. Tam chodí tam kopec zaujímavých ľudí a netreba sa báť rozprávať. Myslím si, že to je základ a taký najväčší problém dnešnej doby, že každý len hľadí do telefónu, každý odpíše niekomu svojmu cez Messenger, cez WhatsApp, cez hocičo. A ľudia sa boja medzi sebou rozprávať. Stratili takú tú ako keby chuť. Pritom fakt aj v tom fitku postretávate toľko zaujímavých ľudí, možno, ja neviem, niekto v totálne zničený, v tričku, trojročnom cvičí, ale vyjde von a proste je z neho, ja neviem, podnikateľ, čo vlastní tri firmy. A všetko vám vie dodať nejakú tú pozitivitu do života. Buď naberete skúsenosti, že vám niekto s niečím poradí, alebo vám len v tom fitku pomôže, alebo si naženiete také známosti, ktoré vám pomôžu zase do budúcna. A to narážam aj na ten lifestyle, že treba si proste to pozitívnou energiou budovať niečo. A toto je jeden z tých základov. Nebáť sa rozprávať a pýtať. Keď idete do toho fitka, už keď sa odhodláte, odcvičíte a teraz príjete domov a napríklad ako ja, do rána som si myslel, že sa vyspím, že budem zničený, vyspím sa, budem super. Aj nie. Ten prvý týždeň bol veľmi zvláštny. Paťo, že daj si magnézium, to ti pomôže. Dal som si magnézium, to mi nepomohlo. Čiže bolo to dosť také ošemetné, samozrejme. Budil som sa na to, ako som ležal na bruchu, takto. A šťúchal som do zisi, že nemáme niečo od bolesti. Ja som nevedel vystrieť ruku. Fakt, tie svalovice zo začiatku sú hrozné, lebo ten sval dostane brutálny šok. Delo, pome. Hop, taber, vytlač. Easy. Pome. More. Je to taká šoková terapia, ale keď to človek prežije, tak už teraz mám tie svalovice, ale práve že to berem pozitívne, lebo je to zase dôkaz toho, že cvičil som a cvičil som dobre. Keďže mám svalovicu a viem, že som zo seba vydal maximum. Koľkokrát aj vo fitku človek padne na zem mŕtvy. Zažili sme si to niekoľkokrát spolu po drepoch, proste na zem.
Filip, pozri tam, čo ťa čaká. Tými schodmi musíš vyjsť, tamto tými. Všetko sa dá zvládnuť. A je to taká, stále je to len príval tej pozitívnej také energie po tom tréningu, že dobre, neviem chodiť, ale to mi nevadí. To ma nezastaví. Nie, netreba sa nehať odradiť. Tie svalovice boli, sú aj budú. A hovorím, treba v nich nájsť to pozitívne. Ja som v tom našiel to, že sa smejem sám na sebe, keď chodím jak postihák hore dole schodami. Zároveň som rád za to, že tými schodami môžem ísť, lebo niektorí ľudia v tomto živote bohužiaľ nemôžu. Je mi lepšie. Ja to zhrnem do toho, že je mi lepšie. Je mi o dosť lepšie a som viac usmiatý, ako som býval. Môj životný štýl vlastne momentálne sa zmenil v mnohých veciach. Tie niektoré som spomenul. Proste, že som veselší, mám to iné zmýšľanie. A to iné zmýšľanie spočíva aj v tom, že ja v podstate vidím teraz... Ja sa trošku na život pozerám inak, možno ako iní ľudia. Vidím v ňom príležitosti. Tým, že človek si nastaví to myslenie pozitívnejšie a tým, že sa ráno zobudí fresh a nie zlomený, zronený a proste len rozmýšľa čo, tak ja som si nastavil to myslenie tak, že ja sa ráno zobudím a proste vidím nové príležitosti v ďalšom dni. Ja teraz vidím úplne iné sféry toho života, proste, že kde by som, povedzme, mohol investovať svoj čas a energiu a niečo si proste vybudovať, niečo iné, niečo svoje a zase si len zlepšiť ten život. Ja len hľadám možnosti, ako si ten život zlepšiť a nie ako ho udržať na nejakej hladine a proste kolísať. Takže tak, vízia je jednoduchá, spraviť si lepší život, lepšie ako je. Veľa možno ľudí v mojom veku, prípadne Slovákov, keď to tak poviem, to nemá jednoduché, či už sú mladí alebo starší. Ja viem, že je veľmi ťažké sa v mladom veku rozhodovať, na akú strednú školu pôjdem. Zo strednej je veľmi ťažké sa rozhodnúť, či pôjdem na vysokú, či pôjdem tam. Prečo nevyužiť svoj potenciál v to, aby som mal lepší život? Prečo povedzme ísť, ja neviem, fakt venujem sa niečomu, idem na gymnázium a teraz musím ísť na vysokú školu, keď viem, že som fakt dobrý, povedzme, ja neviem, rezbár, murár, sochár. Treba si ten mindset si treba hodiť taký, že viem, čo chcem a viem, po čom idem. A vypočuť si názory samozrejme okolia, ale rozhodnúť sa podľa seba a svojej hlavy a ísť si za tým. Mladí ľudia sú u nás šikovní a je škoda, že aj to okolie, čo im vštepuje, choďte si nájsť robotu, tak ich nutí odchádzať do zahraničia. Chýba tu nádej na to, že keď som šikovný, tak si ma niekto všimne. Nejako ma zviditeľní, aby som bol aj pre ostatných možno niekto časom. Hej. Tu je nejaká pomyselná hranica medzi tými, ktorí sú mega úspešní a potom sú obyčajní ľudia, ktorí žijú stále tým istým životom. Stredná škola, vysoká škola, rodina, hypotéka, auto, bum. Ja to mám takisto, mal som to takisto, ale prečo to nezmeniť, keď sa to dá zmeniť? A momentálne sú možnosti na to, aby sa to dalo zmeniť.